Ľudia, dneska sme v Brawl Starse a je tam veľmi dačo špeciálne. Máme legendárny Star Drop za free, za dneska šok. Tu je. Čo? No dobre, dúfam, že ho mám. Je tu! To môžem skipnúť, ja musím to otvoriť. Dobre, tak ideme na to. Sme ready a potom si dáme hru. Prosím! Pomodlíme sa ešte raz. Dobre, to je fok. 3, 2, 1. Prosím! Ó! Pirlo! Je to tam! Jedna epika mi chýba. Jedna epika, máme všetky epiky. Dobre, tak môžeme si rovno za neho zahrať, OK? Vyjdem. OK. Kde si? Tu je. Nechýba Ems? Nechýba Ems? 63 do 87. Dobre. Vylepšíme si ho rovno na... Nemám veľmi coiny, ale... Potom si môžeme keď tak ešte kúpiť nejaký skin, lebo mám 38 gemov, ale 3858. Týchto ideme pozrieť ešte, čo je v shope. A tak. A ja sa vám chcem poďakovať za Mr. Maroš kanál. Hitli sme 52 odberateľov. Je to neskutočné. 400! Počkajte, musíme sa pozrieť. Čakajte. Modlíme sa. Wow! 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 Ja by som chcel strašne tú taru. Kúp mi taru. Dneska uvidíme 2 skiny. A 3 točenia. Čo nám tam padne? 25 blingov, takéto veci. Alebo dneska si iba kúpime veci. Ste pripravení? Ideme na to. Tara! 100 blingov. A je tu tá Tara, tu som chcel, ale ešte si kúpime jeden skin. Wow, pekné. Lunar Brawl a ešte dostaneme pin a ešte tu k nej pin a player icon. Dáme si ideme si pozrieť ešte nejaký skin, ktorý sa mi tak páči. No to zalagované. No, dobrá. Na Pirla je nejaký skin. Wow. A neviem, či na ňo, ale tak možno, takedy. No tak ja neviem, koho by som... Aj ten Poco není zlý, ale premýšľal som nad jedným. Není to ani Dynamite, ale je to... Yeah. Aha, tu je. A je to tento Cordelius. Mám Hyperchargeku. Aj... Tak mohli by sme ho kúpiť. Čo vy na to? 3, 2, 1. Čaute, blingy. Je to! Tam máme aj Cordeliusa. A idem si ho rovno ekvipnúť. A ideme ho dať sem hore. Som nechťa zmútol. Zase som to mutol. Prepáčte, lebo to mám tu tak divne uložené. Na to takto na druhú stranu. Dáme si sem Nekenji Cordelius. Môže tam dať rovno aj pin. Bože, nie pin. Toto. Player iconu. Kde?
dáme si napríklad túto. Zmením si farbu. Dám si modrú. To chcete mať tak. Tu máte QR kód, kto si ma chce pridať. Nechávam to tu takto. Ešte chvíľku. 3, 2, 1, ešte 5 sekúnd, 5, 4, 3, 2, 1. Dobre. To chcete, si ma môžete pridať. A možno ešte premýšľam, že by som, nie že odkopíroval, ale chcel by som vyskúšať tiež nejaké účty, ale tak môžem aj teraz. Napríklad Mr. Metalista, že ako sa polepšil. Takže jeho obľúbený brawler je Poco. No, aha, už viem asi preto, lebo to je Metalista. Tak ho to má preto. Má 20 000 trofejí, to je dosť, má viacej. Jeho najvyšší rank je Diamond 1. Má 3v3 vínov, má 1766, solo výhier 465 a duo výhier 282. Najviac win-streak má na Movi 31, to je dobré. A ideme sa pozrieť na ich brawlerov. Wow! 44 Edgar, 41 Shelly, 35 Colt, 37 Maxka, 34, 33, 32, 31, 31, 31, 28. Tak tento účet a ešte baza Lightnera má, no, nevadí. Dobre, tomuto účtu by som dal, že 8,5 z 10. Ukáž, kedy si založil účet. 2024. A to je dosť krátko, lebo ja som ho priviedol k Brawl Starsu. Ja som bol raz u neho a raz sme sa tak hovorili, že čo hráme vlastne tú hru všetci, že Brawl Stars. Tak ja som mu povedal, nech si to nainštaluje a začali sme to hrať. On mal za 2 týždne 10 000 trofejí. Veď to ja som nedal za 3 roky. Lebo ja mám kanál už akože, či nie tento, účet mám už strašne dlho, lebo som tu asi 2 roky nehral, ale účet mám 2020 a to je dosť dávna doba. Ale tak sa vyvíjam teraz, budem hrávať. Sice som vám slúbil za toho Pirla, ale môžeme si dať v druhom videjku. Tak čaute. Toto bolo také krátke video a máte sa čus, bus, autobus, máte sa dobre. Čau.